Váhaš, či si dá tetovanie? Tento však ti to teda nepovie. Táto Fredka takisto nie, ale chalani z Wolftamu ti to povedia. Poďme sa ich spýtať, aké majú názory na toto všetko. Poď s nami dnu a my ti to vysvetlíme, chlapec. Keď som mal 5 rokov, môj brat ma zobral na graffiti jam. Potom spadol som do smetiaku s graffiti kenami a som sa do toho zalúbil, tak som začal malovať graffiti. Potom, keď som mal možno nejakých 7-8 rokov, tak som išiel do stánku. Tam som sa tetušky pýtal, že či nemá nejaký časopis s kresbami, keďže internet vtedy bol veľmi rare vec. A kúpil som si teda časopis tetovaní. A vtedy som hneď vedel, že toto budem robiť. Bol taká halúz, lebo ja som vlastne si spravil akože kurz, ne, taký ten kurz povinný. Skončil som to a potom, že čo ďalej, že štúdio a podstate to, že si otvára štúdio, že v Ružinove, vieš, a možno, že nie v Ružinove, že prečo Ružinove, že si otvorme tu, vieš, že niekde v meste. Tak my vlastne boli na Greslingovej, na vedľajšej ulici, v také malej pivnici mŕtvej. A tak sme nejako začali a podstate nemali sme nejakú úplnú tú víziu, podstate, ale vedeli sme asi, že chceme to niekam dotiahnuť a proste hlavne sme chceli robiť tie veci asi ináč, ako je zvykom alebo tak. A zrazu sme tu, je nás tu teraz už momentálne 7. Keď si pozrieš 5 rokov dozadu kerky a dneska, tak to sa nedá absolútne porovnať. Ešte ľudia keby videli trošku ďalej a je tam strašný progres v tom tetovaní. To spektrum ľudí, čo sa chodí dávať tetovať, je naozaj široké a tetovať sa už dáva teraz hocikto, keď to tak poviem, či je to študent, či je to matka, ktorá je doma s deťmi, alebo či je to niekto zo štátnej správy, alebo právnik, alebo mechanik, proste už nie sú tam nejak rozdiely a myslím si, že tá spoločnosť je voči tomu čím ďalej, tým viac otvorená. No, chodia aj manažéri. Niekedy dokonca typek z generálnej prokuratúry tu bol, takže chodia aj ľudia cez 50, ale kto bol najstarší, tak na to si nejak nespomeniem. Nie, som prekvapený, že napríklad Dito, čo má takého chlapca, čo teraz veľa keruje, tak robí v nejakej spoločnosti veľkej, nadnárodnej a dogabal si celý krk, ruky černé, bárs čo a hovoril, že pôjde, ho tam fakt nikto nerieši, takže akože je to super. Čím viac akože ľudí bude extrémnejšie potetovaných, tým to je jednoduchšie a týmto spoločnosť viac začne akceptovať. Nechápem, akože to nechápem, keď nejaký proste typek, ktorý predáva, ja neviem, snowboardové bundy a nenechá ťa mať potetované viditeľné miesto, tak ten človek v tom biznise nemá čo robiť, lebo to väčšinou sú ľudia, ktorí sú otvorení všetkému, ktorí pochopili už dávno to, že to, jak vyzeráš, vôbec není dôležité. Dôležité je, že či pre mňa vieš urobiť 120% roboty a ne 100, vieš. Keď si potetovaný a spravíš pre mňa 150% roboty, tak milujem ťa, ešte ti zdvihnem plat. Ale keď si nepotetovaný a robíš 50% roboty, tak vieš... Je to zmixované v dnešnej dobe dosť také. Že už aj strašne veľa mladých ľudí začína robiť svoj vlastný biznis, hej. Preto ťažko sa rozprávať na tému presne v tomto momente. Pred 2 rokmi to bolo úplne niečo iné. Vtedy ľudia proste... Vtedy to bolo iné. Vtedy fakt akože nikde si nemohol robiť, hej. Ale keď si schováš tie kerky, tak pohode úplne. Vieš. Podľa mňa sa netreba báť.